ľudia, v dnešnom videu budeme hrať Brawl Stars. Aktuálne asi budem pušovať 25. týry. Odtedy, ako ste ma posledný krát videli, tak som pušnul Shelly, Bowa, Dynamajka ešte. A to je asi všetko pre zatiaľ. Možno dneska pušnem ešte nejaké, ale to si nie som istý. Čo? Mne to spadlo? Mne to spadlo, GG. Kto za mňa bude zatiaľ hrať bot? Super. Som chcel. Prosím, sa mi to načí konečne. Alebo teraz mi to napíše defeated. Hen. Dobre, nenapísal. Som rád. Nice. Tá Pearl najpravdepodobnejšie pôjde proti mne. Dobre, nejde. No ale ja mám asi ten najhorší spawn, ktorý som si mohol predstaviť, ty vole, na tejto mape. Kamo. Čo majú proti Leonovi, Real? Čo majú proti Leonovi? Čo on také urobil? Začo nám mať nervy, ty vole? To debilného Leona. Prvá hra už nervy, kámo. Prvá hra nervy. Som ešte nevidel. Potrebujem aj startropiť trošku, ne? Vyskúšam Gasa v dvoch. V dvoch teda. Toto si dám zatiaľ sem. OK. Prepáčte. A keby ste sa, a moji kamoši, keby ste sa chceli spýtať, prečo som dneska nebol v škole, bolí ma brucho. Aj preto vlastne točím. Ale Gasa mám zatiaľ na málo trofeách, takže to je docela easy. Ježiš, kto si kupuje ten skin na Edgara? Real? Nie. Ne, my sme sa zabili naraz. A že sme boli ako väčšinou to... 5? Ježiš, kámo. To sa nedá proste. Však Dig, ja už neviem, čo mám robiť. Proti botom prehrávam kvôli tomu, lebo ty vol môj spoluhráč iba zomiera. Ale iba. A zo solo showdownov mám strašné nervy. A ja viem, že tam je celú dobu ten Leon. Nebojte sa. Nervy už na to mám. Však utekaj, zomre! Debilina, kamo. A ešte mám most takedowns, ty vole. Takéto nervy hneď zo začiatku do mňa chcete natrepať, ty vole. S tým, že ma bolí brucho, ma úplne teraz bolí, lebo musím hučať. No tí random asi vážne, oni sú, neviem čo. Oni majú vypnutý mobil, alebo čo? Že oni vlastne ani nehrajú. Oni proste nehrajú. Na čo proste pôjde do neviem koľka tých tímov a za jedným takedownom, aby potom aj tak zomre. To ja nechápem u tých randomákov. Že oni proste majú taký Čo, ja som takto Henkamo! Keď takto streli, ja som takto strieľal Real s Gazom a Henkam to streli. Poď sem. Poko. Sa snažil, alebo čo? Ako sa snažil, ne? Kámo, zabíjte toho Cordeliusa pre Boha, netoč sa. No zabíjte ho už pre Boha. Pre Boha, ty vole! Som ešte nemal takéto nervy. Však ho sa použil ultina pre Boha. My sme sa zabili na rozku. Ale kámo, sa musí v poslednú sekundu spavnúť ten teammate. Musí. Nechápem už ako... Odkiaľ majú tie počty, ty vole... 1+1 je u nich 3 najpravdepodobnejšie. Podľa mňa, hej.
Koloko ma nezabil, wow. Nice, máme star drop. A že ona mal 6 takedown, no, tak to modne... Čo? Hej, vy vidíte, čo sa deje? Vy vidíte, čo sa deje? Kámo. Ako väčšinou pred start dropom, ktorý sa mi skipne. Hej, tak mi najpravdepodobnejšie nič nepadne. To som hovoril. 100 coinov. Tak som to potreboval, Supercell, ale že tak silno som to potreboval. Mne zatiaľ padol ty vole jeden skin. A to real ten cold. Že sa dá počítať, že to není ani skin z tejto ligy. Ale s démonom mi tiež nepadlo ich dáko veľa. Mne padlo vlastne... Poď sem, Miko. Keby mi pomohli, by som bol rád. Dobre. Zabij toho Mika, Ježíš. Ježíš, Miko s Rebirtom. Najlepšia vec, ktorú som kedy videl. Ja tu idem dodžovať. Ne. Odkiaľ majú tí 30 000 damage. Budem sa vyhýlovať. Normálne proti botom. Ich vylepšili, alebo čo? Oni sú takí dobrí. Proste ja... Čo? Kamo? Čo? Po mne proste one hantia. Hanti boty, tí boti po mne hantili. To som ešte nevidel, kámo. Chudák tento Griff. A ja ty Jo. Ne, my sme v pasci. Super. Zabíte ho, tú opicu. No super, on ešte utečie, ne? No ja zomrem, jak väčšinou. No super. Ja som ho Čo? To čo ma zabilo? Real, to čo bolo? Ja som proste z ničoho nič zomrel. Z ničoho nič. Ja som proste letel a zrazu si mŕtvý. A plus všetci už boli mŕtvi. Toto je vážne nechápem. Vôbec už. Nervy proti botom, ty vole, mám. To som ešte vážne nevidel. Ne, však čo ma to odpálil na stred? Ja viem, že ja som asi bol na hentom, ale... Ja som z toho išiel preč. OK, máme kita, to vyhráme, podľa mňa. Máme veľké procento na to, že vyhráme. Ako väčšinou na mňa skočí ten bull. Na nikoho iného nemôže. Ne, dobre, pomohli mi. Toto je dobrý tým. S tým by som si aj mohol normálne zahrať. Neviem, že tu niekto je proste tu. Čo? Tu nikto není? To som nevedel, komu. Let's get dangerous here. Ty vole, on sa bojí Barleyho. No tak co je, vole? Nice, to som úplne dal. Ja som mal most takedowns, ty vole. Toto je dobrý tým, podľa mňa. Jasné, že dám play again. Aj bow keby dal. No, tak daj niečo už bow. Niž. GG. OK. Už ideme na to. Ďalšia hra. Máme bota.
No tak to neviem. Ems je bot. Počkaj, ten kid je na power 1. To neviem. Aspoň mať nejaký power potrebuješ, podľa mňa. Však kámo, s tým gasom sa nedá mieriť. Rio s ním sa nedá mieriť. No co je? Ten kid je úplne šialený. Šialená cíca. Však ako môžeš ona hen tak zomierať proti týmto botom? Kámo, toto som ako vybránil, ty vole. Dead. Real bez toho Rebirthu zober. Ja sa potrebujem vyhealovať. That's get dangerous here. A ideme na to, vole. Tak nič som nepovedal. Teraz tým moc nevie hrať. Ja vyskúšam ísť na stred. Juj. Ne, nehovor, že ona ide deal po mne. GG. Všetko budem musieť robiť o chvíľku. Ten keď zoma... Ako mne to nemôže dať proste most takedowns? No ty vole, jedna hra do plusu. Z 3 tuším. Takže to vychádza, že budem musieť hrať 60 hier. Aby som mal tie star dropy, keď som si to teraz trošku vypočítal za pár sekúnd, takže neviem, či to je moc dobré. Keď nie, tak nie, a keď áno, tak áno. To bych mal na akom poweru. Ne. Ne, pomoc. Ten gas, ty vole, má 3-ročné prebíjanie. Ne, on má aký damage, ty vole, na 5 power cubekách. 4000 jednej rany, kým ja mám 2000, alebo koľka. Hehe. Také smiešne. Úplne. No, oni... My sme to vyhrali, kámo. GG. On má akože like, keď má 0 až 4. On seba asi sám dal like. Ja mu dám tiež. A má zlatý like za 0 až 4. To je šialené táto hra. O chvíľku budem na Star Drop, z ktorého padne 100% šítal, to je jedno. Lebo ja sa teraz vlastne ani nemám na čo tešiť, lebo ja mám všetky abilitky vlastne.
Mám 2 botov ináč v týme, čo je dobré. To neviem, ako pôjde moc. Nehovor, že tu nič... Dobre tam. No. Nice. Už máme 3 power cubky. Buff. A tí boti nie sú, aby som sa priznal už tak zlý, ako som si myslel. On vážne teraz. To som nečakal. Hej, týpka si zabudla, že je troller, alebo čo. To tak ľahké nebude, kámo. Ten Brock zomrel. Skoro, kámo. Majú dobrý tím. To musíme hneď zabiť. Nice. Jo. Však Dick, na čo strieľaš po hen? Toto je debilina, kámo. On strieľal na hento, keď ja som chcel dávno už strieľať na niečo iné. Toto vážne nechápem, to Brawl Stars. Prečo proste musí takto kaziť hru? To vážne nechápem. Na čo ničiť hru ostatným, ty vole? Keď raz použijem auto ty vole, a on to strieľal úplne neviem kam. Ale ne, že by to strieľal do toho, koho má. Ne, to sa nerobí, ty vole. Rico je jedna z najhorších postav na túto mapu, a mne to je úplne úriky. Komu? Prosím, nechajte ma. Lebo ja si už zoberiem toho Edgara, bude všetko dead. Nebude žiadne dobre, ok, brr. Nebude. A na to ja nechcem dojsť, že si budem brať Edgara. To sa mi vážne nechce. No tak o tom, že máme Chestera, som ani nevedel. Kámo, už zomri. Ne, nesekaj. Ne, kámo, on by normálne zomrel. Blbý shield. Len proste držať. No tak to som nečakal. Ahoj, Frank. No mi priamo do pasti prišiel. Ktorú som ani nemala, to je jedno. Čo je? Ty po mne chceš real strieľať? Nesekaj. Však už nesekaj, pre Boha. Ešte zomrem kvôli tomu, lebo mi seká Wi-Fi. Bo v teammates... Keby tí vole aspoň niečo robili, ne? Keby niečo urobili, dobre top 2, našťastie.
On mal 7 a 1 ako väčšina. A ja 0. Ale kámo, čo urobil ten Supercell? Akože s tými stardropami. Z nich nič nepadá. Musia ich opraviť. Ale z nich nič nepadá proste. Hej, myslel som si, že toto bude normálny push, ale ako vidím nebude. Tak asi pre toto video to bude všetko a čaute.